dar bázne Božej. Spoznaj cnosť, ktorá zmení tvoj život. John Bevere Kapitola 39. To najdôležitejšie. Téma 39. kapitoly je natoľko obšírna, že by sa o nej dala napísať celá kniha. Ak sa jej budeme venovať len v krátkosti, značne to naše posolstvo okliešti. Beriu teda skôr ako nejaký úvod k tomu najdôležitejšiemu aspektu Božej bázne, ktorou je múdrosť z hora. Započúvaj sa teraz do slov nášho stvoriteľa. Sú to slová života, pravdy a Božej ochrany. Pretrvávajú dlhšie ako slnko, mesiac, hviezdy a sú istejšie ako zem, na ktorej stojíme. Blažený človek, čo našiel múdrosť a muž, čo získal rozumnosť. Nevyrovná sa jej nič z toho, čo máš rád. Príslovia 3, 13, 15 nič na tejto zemi sa nevyrovná múdrosti, ktorá pochádza z hora. Uvedom si prosím, nič. Preto písmo hovorí, múdrosť je najdôležitejšia vec v živote. Príslovia 4, 7. Keď ju nájdeme, jej cesty sú príjemné a všetky jej chodníky sú pokoj. Príslovia 3, 17. Mali by sme ju hľadať pri každom rozhodovaní. Božie slovo hovorí, povznes ju a povýši ťa. Príslovia 4:8. To je nepochybne nádherné zasľúbenie. V hebrejčine znamená toto slovo vyzdvihnúť, pozdvihnúť, byť vyvýšený. Ak pán niekoho povýši, nikto a nič to nezmení. Vidíme, že múdrosť nám otvára dvere k povýšeniu. Uvedom si, že múdrosť musíme nájsť. Aj napriek tomu, že je skrytá, je možné ju objaviť. Ak ju nájdeme. Idú s ňou ruka v ruke nádherné požehnania z hora. Ale ako ju nájdeme? Počiatok múdrosti je bázeň pred hospodinom. Žalm 111.10 Dobre si tu všimni dôležité slovo počiatok. Nachádzame ho aj v prvom verši Biblie. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Prvá Mojžišova 1. Mojžišova 1.1 V hebrejskej pôvodine znamená výraz počiatok začiatočné miesto. Voľne by sme potom mohli tento verš preložiť, ako bázeň pred pánom je začiatočným bodom múdrosti. Môžeš si to predstaviť ako obrovský sklad plný múdrosti, ktorú potrebuješ pre naplnený a úspešný život. Ten sklad má však len jeden vchod a kľúč od neho predstavuje bázeň pred Bohom. Izaiáš píše, on bude istotou tvojich čias, bohatstvom spásy, múdrosti a poznania. Bázeň pred hospodinom bude tvoj poklad. Izaiáš 33, 6. Niektoré cudojazyčné preklady druhú časť tohto verša prekladajú, ako bázeň pred pánom je kľúčom k tomuto pokladu. Môžeme tvrdiť, že bez bázne pred hospodinom nejestvuje nejaká pravá múdrosť. Tá je nielenže základom tejto múdrosti, ale sú s ňou spojené aj iné požehnania. Bázeň hospodina je prameňom života. Slúži na únik z osídel smrti. Príslovia 14:27. Rád by som zdôraznil dva výrazy v tejto pasáži, a to prameň a osídla. Hebrejský výraz pre prameň znamená prúd alebo nevysychajúci zdroj. Naplnený život nemôže byť založený na občasných správnych rozhodnutiach, ale musí čerpať z neustáleho prúdu správnych rozhodnutí, ktoré produkujú trvalé ovocie. No a ten druhý výraz osídla znamená v hebrejčine pasca, alebo návnada. Presnejšie to znamená nástraha alebo návnada nastražená v loveckej pasci. Každý dobrý lovec veľmi dobre vie, že pre úspech musia byť splnené dve podmienky. Po prvé, musí byť pasca dobre skrytá, aby o nej zviera nevedelo a okrem toho potrebuje obsahovať nejakú návnadu, ktorá do tejto smrteľnej pasce zviera pritiahne. S porozumením základných pojmov si teraz prečítaj nasledujúcu pasáž z písma. Bázeň pred hospodinom vychováva k múdrosti. Príslovia 15.33. Ak si spojíme pravdy z oboch citovaných pasáží, zistíme, že bázeň pred hospodinom je ako prameň, neutíchajúci prúd božej múdrosti. Je zároveň aj ako neustále prítomný radca, ktorý nikdy nedrieme ani nespí, ale nám za každým pomáha robiť múdre rozhodnutia. No ak sa naopak riadime vlastným rozumom, s božou múdrosťou nepočítame, z tisícročných skúseností ľudskej existencie vieme, že urobíme nesprávne rozhodnutia, hoci si budeme myslieť pravý opak. Prečo? Cesty smrti a skazy sú skryté v tme, ako v tej nastraženej pasci lovca. Na prvý pohľad to môže vyzerať ako dobré, múdre, prospešné a príjemné, no je to len návnada, ktorá ťa má nalákať na to, čo je v konečnom dôsledku zlé nemúdre, škodlivé a zarmucujúce. Bázeň pred pánom nás pred tým ochraňuje tým, že nám pomáha sa týmto nástrahám širokým oblúkom vyhnúť. Veď sa len pozri na dnešnú spoločnosť. Inteligentní muži a ženy robia rozhodnutia, ktoré majú na ich podrejadených nedozerne negatívne následky. Iní za svoju pochabosť ani nevidia. Písmo hovorí, že keď zavrhli bázeň pred pánom, vo svojom uvažovaní upadli do márnosti a ich nerozumné srdce sa zatemnilo. Tvrdili, že sú múdri a stali sa bláznami. Rímanom 1, 21 až 22. Keď sa ľudská mysel zatemní, zastrie sa aj zrak takéhoto človeka a je už len otázkou času, kedy padne do smrteľnej pásce nepriateľa. No platí to aj v pozitívnom slova zmysle. Ak kráčame v bázni Božej, zakúšame nevysychajúci prúd múdrosti, ktorý nám pomáha robiť v každej situácii tie najlepšie rozhodnutia. Aj keď niekedy skryté nástrahy nepriateľa nevidíme, tento prúd nás chráni pred tým, aby sme sa do nich chytili. Priblížme si tento princíp na živote muža, ktorý síce nemal zmluvu s Bohom, no bal sa ho. Bol to kráľ Geraru a Bímelech. Zobral si Abrahamovu ženu Sáru do svojho háremu. Zakrátko potom sa mu v noci zjavil hospodin a povedal mu Určite zomrieš, lebo si si vzal ženu, čo má muža. 1. Mojžišova 23 aby imelek na to zúfalo zvolal: Pane, urobil som to v nevinnosti srdca a s čistými rukami. Verš 4 až 5: Písmo na tomto mieste používa pre Boha oslovenie pán a presne by sme ho mohli preložiť ako môj Pane. Takže hlbokú bázeň voči Bohu tohto muža môžeme vidieť na jeho postoji, ako aj na oslovení Boha. Pozrime sa teraz, ako na jeho slová reaguje pán. A ja viem, že si to urobil v nevinnosti srdca, preto som ti zabránil zhrešiť proti mne a nedopustil som, aby si sa jej dotkol. 1. Mojžišova 26. Môžeme povedať, že bázeň Božia bola jeho radcom. Aj napriek tomu, že si to neuvedomoval, ho ochránila pred smrteľnou nástrahou. Vidíme, že bola dobre skrytá, keďže Abraham mu svoju ženu predstavil ako sestru, no ochránila ho aj tak. Prečo sa tento pohanský kráľ, ktorý s Bohom nemal zmluvný vzťah, ani písané Božie slovo stránil vziať si za ženu manželku iného muža? odpoveď nachádzame v jednej z Pavlových epištol. Keď teda pohania, ktorí nemajú zákon, od prírody konajú, čo žiada zákon, aj keď nemajú zákon, sami sú si zákonom. Ukazujú, že majú dielo zákona napísané vo svojich srdciach. Ich vedomie bude svedčiť spolu s myšlienkami, ktoré sa navzájom obvinujú alebo tiež obhajujú. Rímanom 2, 14 až 15. Poďme v našom uvažovaní ešte o kúsok ďalej. Ako to, že na rozdiel od tohto pohanského kráľa, ktorý sa bojí dopustiť pred Bohom tejto nehnebnosti, skúsený pastor, ktorý je mnoho rokov v duchovnej službe, s tým nemá najmenší problém? Vidíme to všade vôkol nás stále častejšie. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Aj napriek tomu, že tento kresťanský vedúci alebo návštevník církyvy svojimi ústami vyznáva svoju vieru v Krista, chýba mu Božia bázeň. V písme čítame. Trpkejšia ako smrť je žena, ktorá je osídlom, jej srdce sieťou a jej ruky putami. To sa Bohu páči, unikne jej. Kto však hreší, toho polapí. Kazateľ 7.26. Uvedom si, že písmo tu nehovorí, že sa do osídla tejto ženy chytí bezbožník, ale hriešnik. Teda človek, ktorý hreší pre nedostatok bázne Božej, úprimne veriaceho kresťana nevnímajú. Aj apoštol Jakub píše znovu zrodeným veriacim tieto slova. Očistite si ruky hriešnici a vy vnútorne rozpoltení posveďte si srdcia. Jakub 4, 8. Problémom západnej cirkvi je, že mnohí prijali dobrú zväzť Evanielia, ktorá je ochudobnená o bázeň pred pánom. Namiesto skutočnej pravdy a múdrosti sme vyučovali akúsi napodobeninu Božej milosti. Je to nezdravý prúd falošnej múdrosti, ktorá s mocou žiť výťazne nad hriechom nepočíta. Skutočná múdrosť však ide ruka v ruke s bázňou pred Bohom a posvetením. Zjavila sa totiž Božia milosť, prinášajúca spásu všetkým ľuďom, ktorá nás vychováva, aby sme sa zriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a žili v terajšom veku rozvážne, spravodlivo a nábožne. List Týtovi 2, 11-12 nie je možné oddeliť pravú Božiu milosť od bázne pred Pánom. Idú ruka v ruke a vyučujú nás, ako sa vyhnúť nástrahám smrti. Tento mor rozšíreného bezbožného správania medzi Božím ľudom nie je žiadnou novinkou. Dialo sa to v histórii biblického Izraela a aj v cirkvi. Pán Ježiš však hovorí, že v posledných dňoch sa to ešte zintenzívni. Bez bázne pred Hospodinom sa ľudia otvoria pre bezbožnú múdrosť, ktorá sa na prvý pohľad zdá pravdivá, no napokon vedie do záhuby. Dnes pozorujeme, ako sa všade vôkol nás rozrastá bezbožnosť. Je to ako vrchol exponenciálnej krivky. Ak táto s obľubou príjmaná falošná milosť, ktorá nepočíta s Božou bázňou, nebude v kresťanských kruhoch zastavená, mnohí zo znovuzrodených kresťanov budú mocou bezbožnosti strhnutí do záhuby. Potrebujeme zakúsiť prebudenie Svetej bázne, ktorá nás konštantne chráni pred zvodom. Pomôže nám zotrvať na ceste pravdy, aj keby všetci vôkol nás upadli do blúdu. Nech sa bázeň Božia stane tvojim pokladom. Chrán si ju viac, ako by si chránil milióny na bankovom účte, drahé klenoty alebo ten najlukratívnejší dom. Všetky tieto poklady chránime v poistených bankách a zabezpečených trezoroch a sejfoch. No ten najväčší poklad, ktorý kedy budeš vlastniť, je bázeň pred pánom. Preto Biblia hovorí, pri plnej ostražitosti si stráž srdce, lebo z neho vychádza život. Príslovia 4:23.